Šofér úplne na mol. Auto alkoholika. Všetky tieto auta vyzerajú rovnako. Zas nie každý alkoholik je kriminálnik. A krvavé stopy v jeho aute. Odkiaľ je tá krv? Pán Lesaj, odkiaľ je tá krv? Prípad, v ktorom je priveľa otáznikov. V tom aute sme našli stopy po krvi. Možno zrazil nejakú zver. Vedela som to, že ma podvádza. Viditeľné zranenia na tvári aj na hlave. Zajtrajšok vás už trápiť nemusí. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.